Večer plný hudby, tanca a zábavy sa páčil všetkým, ktorí sa tejto akcie zúčastnili. Dobrý večer, máme tu pána starostu Bodovky a pána starostu zo Solca. Chcela by som sa vás obidvoch spýtať, ako hodnotíte dnešný večer, ako sa vám tu páči? No je to veľmi pekná akcia a keďže je to prvý ročník a vieme ako starostovia, že s takýmito akciami máme skúsenosti, že je to veľa práce, ale vzhľadom na to, že je ten úspech u ľudí a sa to všetkým páči, tak si myslím, že sa to vyplatilo. Každý ples má svoje čaro. Samozrejme, či sú dedinské, alebo mestské, alebo iné plesy. A samozrejme, každý ples má svojou výnimočnosťou. Takže ja myslím, že aj tento ples je niečím svojím výnimočným a myslím, že tento prvý ročník tohto plesu má svoje čaro a myslím, že bude ďalej pokračovať. Takže ešte raz môžem povedať, je to veľmi pekné a páči sa nám. Je tu veľmi príjemne. Množstvo ľudí, ktorí sa veľmi dobre zabávajú. Perfektný program. Jednoducho je to niečo úplne iné, ako som doteraz zažila niektoré iné plesy. Som veľmi spokojná. A neľutujem, že som prišla. Cirkevný zbor Trenčianske Stankovce je známy tým, že je veľmi aktívny po všetkých stránkach. Môžete nám v krátkosti predstaviť jeho aktivity? Skôr by sa dalo povedať, čo ešte nefunguje, lebo vieme, že rezervy sú, ale pracujeme od malých detí, od besiedky, cez detské letné tábory, cez dorast, mládež, práca so strednou generáciou, s výletmi, ktoré organizujeme zájazdami, ale rovnako tak aj spevokol a ešte stretnutie aj dôchodcov. V programe vystúpili už spomínaní Berco Balok spolu so sprievodnou tanečnou skupinou a so svojimi operetnými šlágrami všetkých potešil tenorista Slovenského národného divadla Ivan Ožvát. Som očarený atmosférou, ktorá je tu, vynikajúcim programom hneď od začiatku, výbornou hudbou, jedlom. Vďaka patrí organizátorom a myšlienke, že vo vašich Trenčianskych Stankovciach ste mohli začať a vlastne znovu otvoriť tento prvý ples. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Nemáte za čo, my si vážime vašej účasti. Ďakujeme pekne. Výborný ples, gratulujem sestre farárke Milanovi a cirkevnému zboru, že sa odvážil pozvať ľudí na takúto slávnosť, ja by som povedal, radosti, viery, spoločenstva. Veľmi potrebné, aby sa ľudia zišli v takomto prostredí, aby si mali čo povedať, aby sa podelili o skúsenosti, ale aj jednoducho, aby sa tešili z toho, že patria na tomto svete ku dobrým ľuďom. A myslím, že takéto spoločenstvo dobrých ľudí treba pestovať. A je dobré, že to cirkev robí. Ani vám to nepoviem, koľko ma už celo žije, ale ja som každej rožkou tam a do puška zaspievam. Veľmi sa mi tu páči, ja sa vždy veľmi rád vraciam do Stankoviec a vždy, keď sem prídem, tak tie veci, ktoré tu vidím a tie príbehy ľudí, ktorých tu stretávam, ma usvedčujú v tom, že Pán Boh má rád toto miesto a že tu koná veľmi úžasné veci. Som hrdý na to, že som odtiaľto.
Aj na tomto plese sme využili príležitosť položiť našu najčastejšiu otázku, čo by mala vysielať evanjelická internetová televízia, aby bola zaujímavá pre nás evanjelikov. Presne to, čo pozeráte teraz, krátke šoty z toho, čo sa v cirkevných zboroch deje, a vidieť, že v cirkvi sa pracuje aj iným spôsobom ako len na bohoslužbách, kde je veľmi dôležitá súčasť toho života cirkevného, ale tam to nesmie len skončiť. Myslím si, že to, čo ľuďom imponuje na televízii ako na médiu, sú príbehy. A samozrejme, tie príbehy môžu byť dobré, ale môžu byť aj zlé, a často je to mrzuté, že televízie sa ujímajú práve tých zlých príbehov a tie forsírujú ľuďom. Je v tom, čo si možno také nedobré, hriešné, zlé, keď sa ľudia radi pozerajú na utrpenie iných. Ale podľa mňa televízia môže prilákať ľudí práve vtedy, keď prináša dobré príbehy, to, čo sa darí, to, čo ľudí naplňa šťastím. A to si myslím, že by mohla aj táto televízia robiť, a vtedy určite bude úspešná. Poslaním evanjelickej internetovej televízie je nahliadnúť do pestrého života nás, evanjelikov. A k nemu patria aj takéto spoločenské akcie. Trenčiansky Stankoviec, Ivona Kadlečiková, Televízia 1. Na záver si ešte vychutnajme pár zaujímavých momentov z prvého zborového plesu cirkevného zboru z Trenčianskych Stankoviec. Dovidenia o rok na ročníku druhom. Tak sa točiť budeme, hudba hraje a všetko tvoj istý je každý.